Ahoj, volám sa Jožo Bodnár a v tomto krátkom videu vám predstavím ďalší projekt malometrážnych bytov v radovej zástavbe. Každý jeden byt, ktorý sa nachádza v tomto dome, má samostatný vstup zo svojho vlastného pozemku. Podlahová plocha bytov aj na prízemí, aj na poschodí takisto má 43 m štvorcových. Každý byt má vlastné kúrenie. To znamená, má vlastné parkovisko pre jedno vozidlo a nemá žiadne spoločné priestory. Tak ako môžete vidieť na tomto snímku, toto je pohľad do bytov na prízemí. Každý jeden byt má samostatný vchod a má buď parkovisko alebo záhradku. Takto toto je vyznačené, kresba, takto toto je jeden byt. A ten pozemok, ktorý tam vidíte, to je vyznačený pozemok, patrí k tomuto bytu. Ďalší byt, ktorý je na poschodí, má vstup z druhej strany. Čiže zrkadlovo. Pozrieme sa teraz na ten istý blok, len z druhej strany. Toto je pohľad z opačnej strany do toho istého na ten istý blok, len z opačnej strany. Byty, ktoré v stade to majú vstup, sú všetko byty na poschodí. Čiže ten byt je urobený takto, pozrite sa. Takto. Toto je byt na poschodí, teda má parkovisko, má vstup, vyjde hore poschodišti a je horné poschodie. Takže takto je to riešené. Pre lepšiu orientáciu ešte jeden pohľad z hora. Ako vidíte, do prízemia je vstup z jednej strany a do bytov na poschodí je vstup z druhej strany. Čiže z každej strany ako keby líce pohľadová časť, že nie je predná a zadná, ale stále je len pohľad na tento blok. Veľmi pekný domček. Takto vypadajú jednotlivé byty. Vstup do bytu, obývacia časť, kuchynská časť, jedálenská časť, chodba, kúpeľka kompletná s pračkou, spálňa a podschodištevý priestor je využitý ako komora. Byt na poschodí, vstup, hore je malá plošinka, chodba, kúpeľka, spálňa, malá komora, obývacia časť prepojená s kuchyňou a s jedálenskou časťou. Toto je byt na poschodí. Tento radový dom je možno realizovať násobku stále 4 bytov, to znamená ako štvor, 4 byty, ako 8 bytový, alebo ako 12 bytovú jednotku. Nespornou výhodou týchto domov je snaha v maximálnej miere vytvoriť pocit rodinného domu. Preto každý z týchto bytov je na susedovi úplne nezávislý. Ešte treba podotknúť, že tieto byty sa dajú vzájomne prepojiť, takže horný a spodný byt sa dá prepojiť veľmi jednoduchým zásahom. Budem vám povďačný, ak mi do komentárov napíšete svoj názor na tento typ bývania. Ďakujem vám. Pekný deň.